V piatok sme pre vás pripravili televízne noviny na Markíze. Vitajte. Príjemný dobrý deň. Vláda odškodní pozostalých obetí banského nešťastia v Handlovej. Každému pomôže sumou 33 000 eur. Proti zásahu polície v šarišských Michalenoch sa začína protest. Prešov čaká, či sa nezvrhne do násilností. 500 obyvateľov Štiavnických baní môže po rokoch konečne piť vodu z obecného vodovodu. Rodinní príslušníci po obetiach najväčšej banskej tragédie na Slovensku dostanú odškodné. Každý